Ja si myslím, že je dobré hovoriť o tejto téme, pretože potrebujeme, stále máme viac a viac, využívame umelú inteligenciu v rôznych procesoch, proste v rôznych častiach svojho života. Čiže je dobré, že pripravujeme taký dokument, ktorý bude akoby rámcovať umelú inteligenciu jej používanie, v ktorých oblastiach sa môže používať, ako ju budeme kontrolovať, aby nás náhodou neprerastla nám cez hlavu.